Podujatia tohto typu sú veľmi dôležité, jednak vysielajú do sveta signál o našej vlastnej kultúrnosti, o stave profesionálneho umenia na Slovensku a teší ma, že ten signál je čím ďalej tým viac pozitívny. A na druhej strane toto stretnutie so zahraničným umením, už interpretačným či skladateľským, na našich tvorcov, na našich interpretov pôsobí častokrát veľmi motivujúco a znamená takú určitú vzpruhu. Zároveň nám umožňuje aj do istej miery určitú sebareflexiu a poznanie, že stále máme na čom pracovať. No, dnes to bude ono. Dnes to bude, jak to má byť. Ale tak ťažko povedať. Ako to dnes bude, to nevieme ani tesne pred koncertom. Taká tá expresia proste, kedy ruský ansambl zahrá ruskú hudbu. Na to sa vždy možno tešiť. Dokonalá súhra, zodpovedná príprava. No jednoducho všetko to, čo patrí na 50. ročník BHS. Ja som zvedavý na v tejto chvíli som zvedavý na to, akým spôsobom robiť tú skúšku, pretože to je veľmi zaujímavý kontext potom, keď uvidím výsledný produkt, alebo teda budem počuť výsledok tej skúšky a výsledok celej tej prípravy večer. Classic music – it's вечная музыка, это вечная музыка, вечная музыка. Поэтому к вечности всегда все стремятся. Поэтому, я думаю, это нормально, естественно. Классическая музыка, она будет жить вечно, и всегда она является современной музыкой. Всегда, во все времена, чем больше время идет, тем больше классика становится современной музыкой. И взгляд на нее ходит современный. Поэтому она всегда нужна. Она выражает высокие чаяния человека. Она объединяет человека. Она заставляет любить друг друга. Shostakovich, it's life during the long time in Soviet time. This is inside of the music all our life. Very good life, but not good life, against some regierung, against, but it's music speaking about our life. Как Бог любит нас, так Бог через музыку проводит вот эту любовь между нашими людьми. Особенно, когда славянское сердце, ваше славянское, наше славянское, она должна всегда тянуться друг к другу. It's my first performance in Bratislava, and it's very great city, very beautiful, and the festival shows that interest of music is very, very high.
the way is always the same. It doesn't matter with when, where, what we play. Is the way of violinist is starting when we are young and going, and it's a lot of work, of course, but hopefully a lot of great concerts and great musical activities. And of course, we are dreaming to play with best orchestras always. When we play with this orchestra, it's really very happy moment for us because to play together with so great musicians is fantastic. Ja vlastne recenzujem koncerty vážnej hudby a okrem iného teda v tomto roku aj koncerty bratislavských hudobných slávností. Prispievam do časopisu Hudobný život a kritikami, recenziami koncertov a nahrávok. Tento ročník je výnimočný tým, že v podstate sem prináša najpoprednejšie svetové orchestre. Ako som už spomínal, londýnskych symfonikov, teraz Moskovský orchester Piotr Čajkovského, vystúpia aj budapešťanskí symfonici. Vidím celkom jasnú koncepciu toho festivalového výboru, že dal dokopy takýto program, pretože je skutočne zameraný na veľké symfonické telesa z zahraničia. V 50. ročníku sme chceli práve túto skutočnosť trošku akcentovať a snažili sme sa pozvať momentálne to najlepšie, čo v oblasti interpretácie vo svete pôsobí. Týka sa to najmä tých veľkých orchestrov, hviezdnych orchestrov, ktoré sa nám podarilo dostať, vynikajúcich dirigentov a samozrejme aj vynikajúcich solistov. Čo ma zvlášť teší na tomto ročníku je, že publikum ako keby našlo dôveru toto podujatie, ale to už sledujeme viac rokov a chodí i na mená, ktoré skutočne počuje a vidí prvýkrát. Je to veľká česť zúčastniť sa na bratislavských hudobných slávnostiach. Som veľmi vďačná pánovi Vladimírovi Godárovi, ktorý ma oslovil, aby som odinterpretovala tieto piesne, ktoré už, ako Peter spomínal, odzneli v rámci Albrechtíny na jednom z koncertov. Ale spievať na bratislavských hudobných slávnostiach je niečo, na čo čaká každý umelec aspoň raz za život. Určite to má význam interpretovať diela, ktoré sú možno nepravom mnohokrát zabudnutí. V rámci tej dramaturgie sa určite nájdú aj skvosty, ktoré majú právo byť na pódiu a majú právo aj v budúcnosti byť interpretované. A hoci sú dnešné piesne všetky v maďarskom jazyku, tak okrem tej verbálnej reči určite existuje aj tá hudobná, emocionálna reč a verím, že osloví poslucháčov. Na dnešnom koncerte odznie hudba slovenských autorov, ale bude mať jedno špecifikum tento koncert a to, že autori sú slovenskí, ale texty piesní, ktoré dnes ozniejú, sú všetky v maďarčine. V podstate aj koncert má názov
maďarská poézia v dielach slovenských autorov a bude ju interpretovať moja kolegyňa, bude tieto piesne interpretovať moja kolegyňa Helenka Bečesabov, ktorá samozrejme vie maďarsky. A na klavíri doprevádza Peter Pažický. V rámci BHS my tu máme na starosti v podstate celú technickú prevádzku tejto budovy, to znamená ozvučenie, osvetlenie, všetky tie hlášky, bim bam a tak ďalej, čo pozývajú ľudí do sály a vyzývajú, aby si povypínali mobily a že nesmú fotiť. No a niektoré koncerty točíme na náš stream a poväčšine len tie, na ktoré máme súhlas, to znamená všetky koncerty Slovenskej filharmónie, prípadne interpretov, ktorí nám na toto súhlas dajú. No, točíme to odtiaľto, takže teraz vlastne sledujeme koncert v malej sále a zároveň môžeme vidieť aj koncert, ktorý sa pripravuje vo veľkej sále. Ľudia začali dôverovať festivalu BHS a vedia, že keď prídu aj na nové súbory, neznáme súbory, keď si vypočujú neznámych solistov, vedia, že je tu určitá garancia umeleckej kvality. V tomto zmysle sa snažíme budovať festival aj do budúcna a vlastne v tomto zmysle nadväzujeme aj na tú dlhú tradíciu. Mimo festival chodia umelci do Bratislavy, chodia do sezóny Slovenskej filharmónie, chodia do sezóny rozhlasového orchestra, chodia sem veľmi zaujímaví umelci, ale ten signál smerom von nie je taký intenzívny, taký silný, ako keď sa vyšle v takejto zhustenej podobe, kde na malej ploche relatívne sa vystrieda 8-9 svetových orchestrov, najlepší dirigenti súčasnosti. To je signál, ktorý sa veľmi pozorne sleduje, najmä u partnerských, ale aj konkurenčných festivalov v Európe, ale aj v zámorí. Takže v tomto zmysle je to skutočne veľký prínos pre prezentáciu a reprezentáciu Slovenska.